Potom to na polotočke povol. Stačí ho zakrútiť. A GPS-ka ti ide? Testovanie plameňov. Budeme na balóne. Zavše dobre. Pašeráci, alkoholisti. Samovražedný let balónom s agentúrou Extreme Sport a našimi klientmi. Ste klienti? Tuto je veľmi vzácny klient, francúzsky obyvateľ. To je ten platí ve vrách. Je ne comprends pas? On portugais, si tu Bien, très bien. Je to Od 70 metrov. Odliepame a toto kotviace lano sa uvoľní. Čakajte, vy! Čaute! Ahoj, Andrej! Andrej! Pustí nás! Takže chlapci, práve sme odštartovali. Práve sme odštartovali a letíme sa dotknúť na Oravskú priehradu o hladinu s týmto balónovým košom, takže dúfam, že ste spokojní. Áno, budeme musieť, no čo už nie. Áno! Ja si ako to vidíš. Počkaj, koľko máme dolu? Kúštik, už len kúštik. Balón, Martin, počuješ ma? Plne za 5, balón príjma. Dobre. Štartuješ 11:15 minút, 11:45. Tak, držím palec. Ďakujem. Ešte 100 metrov a máme 2000 nadmorských. Takže chalani, 60 km za hodinu. keď uvidím zem. Ja tiež, keď budem mať nohy na zemi, ja dám si čorkoň chladený. Ty vole. Adrenalín! Toto sú kríky, adrenalín! Nie, lásko! Toto podarujem svojej frérke. Už sme zase hore. Len nemáme pivo. Momentálne sa nachádzame medzi Lokcov a Babínom nad lesom. Smerujeme cez horu na Tvrdošín. Nie. Šišky nie! Ideme dolu nejaké šušky pozrieť. Šišky nie! Šušky. Šišky! To je adrenalín? Šišky. Utrhni šišku! Končiare! Je tam! Teraz vstúpame, lebo ideme na zber šišiek. Cez túto horu. Šušky, šišky, buchty, to je úplne jedno. Jako? Jani, čo si tu objavil? Do prdala. Sakra. Držte sa. Wow! Yes! Yes! Yes!
tvoj pocit, nie? Jasne, super. Ideme zase na zber šišiek a bude to vynikajúce, pretože si doma zasadím les. Chalani, ja mám jednu dobrú poisťovňu, nebudem hovoriť, ako to bola reklama. Je to pozitívne, len sa pozrite, ak to vidíte vy tam. Takže končiare týchto stromov, šuško zberať, Jano. Ideš, Jano, ideš. Máme šišku! Ešte jednu. Yes! Je to ono! No? Šišku mám. Takže toto je šiškový muž. Počkaj. Šiško vampír, ktorý je balón. Platíme sa dolinkou. Papi, tak toto nie je možné so žiadnym iným lietadlom, iba s teplozdušným balónom. A ideme do šiškového adrenalínu. Berte šišky, chlapi, berte šišky! Yes, mám ju! Yes! Zemani a baroni! Hej! Zemianská dedina! Hej! Blahoželáme! No, má ten Martin šťastie. Ja by som nešiel ani zase.